A pozor aj na protiútok Košičanov, traja proti trom. Tak toto si postrážil po ľavej strane jeden z domácich hráčov, avšak teraz sa bude vylúčovať. Stajnok sa tam dostal do konfliktu s Kvelušom. Mám taký pocit, a tým hráčom, ktorý dobre zasiahol na strane Velasí, bol Andrej Mesár. Vidíme už na trestnú lavicu Korčulovať Martina Stajnoka, ale Šarvátka pokračuje na ľadovej ploche. Martin Beluš tam ešte stále si má čo povedať aj s ďalšími slovanistami. Myslím si, že všetko začal dobrým hitom pred brankoviskom Barry Brast a myslím si, že bolo to práve na Martina Beluša. Jednu následne po tej drobnej konfrontácii išiel ešte niečo vysvetliť, ale poznáme ešte z KHL čas Barryho Brasta. Toto je práve ten moment. Barry Brast nepotrebuje až toľko ochranu obrancov. Vidíme, že dokáže dohrať proti hráča. Je to taký nezvyklý jav, ale videli sme niekoľko. Teraz vidíme Barryho, že už odhodil vyrážačku. A aj hokejku. Už niekoľkokrát prosil brankára hostí, respektíve neviem, nemám na to iný výraz ako český, že ho chcel vybídnuť k mestnému súboju a žiaden brankár v tom čase v KHL túto výzvu neprijal a teraz to gesto smeroval k Korčuliarovi, Martinovi Belušovi, čo tiež nie je zlý fajner, takže skutočne som nevidel. Aspoň si nespomínam testný súboj bez rukavíc brankár s hráčom. To, že sa brankár niekedy pripletie do hromadnejšej bitky, to je jav, ktorý vydávame, ale ferovka jeden na jeden s hráč spola s brankárom. Skutočne si nepamätám, kedy som to videl.